Takže ahojte lásenky, tu je Ďaginko a ako sme sa minule rozprávali o tých zbraniach v hre RC Riders a strašne sa vám to páčilo, tak teraz si pre vás pripravím RC Riders z PvE, čiže proti robotom, s tým, že toto je staršia verzia, už tam máme aj dvoch nových, ale zatiaľ budeme pracovať s tým, čo máme a keď bude novšia, tak spravíme novšie videjko. Za mňa je to tiež dosť dostačujúce a začneme za mňa od konca a to tými najotravnejšími a tými najľahšími sú títo pavúčikovia, ktorí keď fúkneš alebo nefúkneš, tak vlastne on skončí a je to úplne jednoduchý robot, ktorý je ľahko zabiť, čiže za mňa patrí úplne že do Dčka. Teraz ďalší robot, ktorý vám teoreticky nedá žiadny damage, len privoláva Waspu a Horneta, je Snitcher. Čo robí? Čo robí reálne? Nič. Len trúby a zavolá posily. Ďalší je títo dvaja od bombardíry, ktorí vás len označujú. Damage vám nedávajú. Čiže keď máš dobrý aim, za chvíľku je dole s Anvilom alebo takto, úplne v pohode. Ďalšie, čo dáva úplne že minimálny damage a ani vám nemusí dať damage, je táto gula, ktorá vysiela ten signál do toho prostredia, taký ten modrý lúč. Ale keď si sám, už je ťažšie ho zabiť, má všetko, je to obalené štítom, takže za mňa je to robot, ktorý sa ťažšie zabíja, určite. Hlavne vám uteká pred vami, nie je taký, že ide na vás, ale ľubí dať aj damage, málo kedy sa stane, že vám dá damage, ale nevadí. Najhoršie, a potom čo máme ďalej, čo už dáva damage, je táto popka. Za mňa je to Bčko, akože není ťažké ju zabiť, na jednu ranu s Anvilom úplne rozplesknuté, všeobecnosti nepotrebujete veľa, ale tým, jak je to rýchle, mobilné a jak to ľubí skákať až k vám úplne do fejsu, si to zaslúži podľa mňa to Bčko. Potom gula, ktorá chrlí ten oheň, to už je trošku horšie zabiť, má ten štít, najlepšie keď sa otvorí, vtedy je najlepšie ho zabiť. Takže takisto by som ho dal na tú Bčko. Teraz Wasp za mňa není problém zabiť, není problém. On v všeobecnosti nemá žiadny štít. Dva motory dole a úplne dole. Koľko razy sa mi podarí z Anvilku ho tak fúknúť, že padne na šupáka dole, takže tiež by som dal na Bčko. Waspa je už trošku to horšie zabiť, ale tým, že teda on nabíja ten elektrický, tak to je, není to problém, takže tak by som isto by som dal na Bčko, lebo v tej elektrike sa víš úplne easy peasy vyhnúť. Potom tu máme Sentinelku a Turetu. Za mňa Tureta takisto Bčko, to nie je problém, na 2, na 3 rany, to víš vyprášiť, kino na zamerá, ale Sentinelka, akože keď je fakt, že ďaleko, má dlhý aim a podobné, tak by som ju dal na to Ačko, len preto, že ona strašne extrémny damage dá a strašne ďaleko vydostriať. Je tak cca trošku horšie ju dať jak Turetu, vydrží o niečo dlhší, ale za mňa Ačko určite si zaslúži, už len tým dostrelom. Čo by som dal ešte tak na to, ktorý je taký, no, Liper. Liper si podľa mňa nezaslúži, neviem, za mňa Liper jeden z robotov, ktorý je síce otravný, ale je úplne najmenej
efektívny pre mňa. Nič nerobí, len má ten puls, čo ľahko sa mu dá uhnúť, takisto aj keď na vás skočí. Jediné je to, že on vie doskočiť cez pol mapy, hej? Ale všeobecnosti není ťažké ho zabiť. Za mňa úplne ten patrí na C-čko. Môj názor, je to pravda, že môj názor. Možno tí gule by som tam tiež dal, hej. Ale, a môžeme ich tam dať, prečo ne. Takto by som to dal, že gule a Liper sú za mňa C-čko. Však zmeriť to môžeme vždy, hej. A týto by som nehal na Bčku, nech to je teda tak férovejšie. No, Bombardír je podľa mňa zlatý stred. Nie je ťažké ho on len strieľa, keď si nájdete ten rytmus, jak kedy strieľa a kedy po ňom vy môžete strieľať, není problém ho dať, hlavne do tých klubov alebo do toho zadného filtra. To isté aj Bombardír, keď nemá na sebe tí dve turety, čo zamerávajú, takže úplne easy peasy, není ťažké ho až tak dať. Pravda, že tí bomby už dávajú väčšiu šajbu, jak ten Bastillion, hej. Teda, hej, s tým rotačákom, takže za mňa tiež Bčko. No, máme tu Matriarchu, Harvestera, Shreddera a Rocketeera. Rocketeer by som dal, že oni S-ko, to je najotravnejší robot, ktorý preletí rýchlo, dáva šajby jak piča. 3 rakety to koľko razy viebe do teba a nemá sa tému jak uhnúť, keď nemá staminu. To je tak v piči otravný robot. Jasné, sú všelijaké hodíš na noho, tí blaze granáty a podobné veci, hej, potom iné, toto, tamto. No, za mňa je Rocketeer najotravnejší a najhnusnejší, hlavne keď si ho Matriarcha dá. Za mňa Matriarcha patrí tiež do SK, lebo ona privolá Rocketeera, Bastilliona, Bombardíra, Leapera, všetkých, Gule, Paukov, ona privoláva všetkých, takže Matriarcha tiež SK za mňa, zatál. Čo sa týka s Harvesterom, teda tá menšia Matriarcha, podľa mňa Ačko, nie je tak strašné ju dať. Je otravná s tým plynom, s tým elektrickým pulzom, čo si ničí ten štít a podobné. Ale predsa len tá Matriarcha má svoj vlastný štít a privoláva si posily, on teda ne. Takže za mňa Ačko, aj keď teda tá Sentinelka, no, keď porovnáme Sentinelku s týmto, tak a takisto si myslím, že Shredder patrí do Ačka. Je otravný, jak svina, je dlho trvá, kým ho dáš. Jasné, nič ináč ho nemôže, len chodiť za tebu. Jeho keď vládze zatvoríš, tak je to úplne easy peasy, ale všeobecnosti on nemá čo ináč spraviť. On vlastne len sa nasere, vyprskne všetko naokolo, ale ty keď zbíhneš za roh, ty sa mu úplne, dá sa tým úplne ľahko schovať, nie je to nič ťažkého. Takže toto je môj taký tier list, akože jasné, možno by som to ešte tak trošku popremínal, možno, ale za mňa ten spodek, to je jasné, to nedáva skoro žiadny damage. Toto dáva taký, že minimálne ozaj ten Leaper, takže nehnevajte sa. Áno, vydrží veľa oproti tej gule aj jednej aj druhej, ale ten Leaper, čo teoreticky robí? On len skáče cez celú mapu a má ten puls, ale tému pulzu sa víte vyhnúť, hej, keď ozaj sa vládze nestaknete, hej. To už je horšie, keď máte menej života, menej nábojov, keď tam dojdú Waspy a Hornety, tak vás skôr dajú jak Leaper, lebo Waspy vás dostrieľajú, Hornet vám ešte jevdá tú elektriku, je to v piči, hej. Ste mŕtvi, koľko razy sa vám to stalo. Jasné, aj tá gula môže, ale toto je pravdepodobnejšie kombo. Tá tureta, to sa nevyjadrujem, to dáš, aj keby nechceš, keď takto len obehneš. Títo dvaja mazlíci, povedzme si otvorené, kto ich nedal, hej. Tureta, tu keď nájdeš alebo počuješ, ide si zobrať keď tak tú vec, keď ju potrebuješ, ináč vôbec celé hre neriešiš. Keď ju dáš, tak ju dáš. Harvester, Shredder, otravný, vyjebaný
Rocketeer, niektorí určite nám nadávajú. A Matriarcha, no, zavolá si Rocketeera a je to v piči. Dokým nedáš toho Rocketeera, do tej Matriarchy nejdeš. Povedz si to na rovinu. Takže toto je môj taký tier list týchto robotov, pravda, že už sú tam noví, ale keď nájdem novší, tak potom to dáme a aktualizujeme. Takže ďakujem, že ste pozerali toto videjko, ak sa vám tieto videjka páčia, nezabudni dať like, follow, napíš mi do komentára, aký máš ty ten svoj tier list. Bye a vidíme sa pri ďalšom videjku.